Leto sa síce už skončilo, ale zdá sa, že na našom plážovom kúpalisku je stále dosť horúco. V útorok 4. novembra som na mestskom zastupiteľstve interpeloval zodpovedných na meste vo veci, že či im je známe, že na liste vlastníctva firmy nájomcu, čiže Aqualand Slovakia, sa ocitla informácia o tom, že mu hrozí exekúcia a má zakázané narábať so svojím majetkom, čiže s tým, čo v zmysle nájomnej zmluvy vybudoval a má to odozdať mestu. Bude však schopný odovzdať to mestu, ak s tým majetkom nebude môcť narábať? Ak by sa totiž náhodou nájomná zmluva ukončila behom nejakého veľmi krátkeho času, tak by nebol schopný nám tento majetok v zmysle zmluvy odozdať, pretože s ním nemôže narábať. A navyše je ešte aj zaťažený úverovými zmluvami, to znamená záložným právom. Ako by teda mesto naložilo v prípade toho, že nájomník ukončí nájomný vzťah alebo dôjde k nejakej dohode s ním a on nie je schopný nám ten majetok odovzdať. Takže o túto tému sa zaujímam a budem sa aj ďalej zaujímať v záujme všetkých Banskobystričanov. Nie je mi totiž jedno, ako sa to s našim plážovým kúpaliskom vyvíja. Napíšte mi, čo si o tom myslíte a ja vám dám vedieť, aká bola odpoveď na moje interpelácie. Sledujte hashtag Lepšie mesto.